Fúha, Pali, ale sa zozimilo, čo? No, veru, zozimilo sa, je čas na mikiny. Samozrejme, stále si môžete kupovať aj naše trička, ale pozrite sa na to, máme aj krásne mikiny. Podporte nás, lajkujte, sledujte, zdieľajte. Čaute. Čau. Túto reláciu vám prináša Queen Barber. Queen Barber, meníme kultúru strihania. To vyzerali oslavy domácich skalných fanúšikov Rožňavy po zápase ich miláčikov proti Lokomotíve Košice. Nemali konca kraja, ale bolo naozaj čo oslavovať, alebo zapíjali smútok. To sa dozviete už onedlho. A prezradíme vám aj to, kde sa dajú zohnať takéto topánočky. Rožňavčania! Všetko za Rožňavu! Svoje fanúšikovské jadro mala v Rožňave aj Lokomotíva. Tí boli pred zápasom zdržanliví, ale svojim chlapcom verili. Na remísku to by mohlo aspoň by úspech bol aj remíza. To, že sa v Rožňave nebude hrať o fazulky, bolo jasné už pred zápasom. Hralo sa o prvé miesto v tabulke 5. ligy. Hostia dokonca ešte nestratili v tejto sezóne ani bod. A ani v Rožňave to nechceli meniť. Aj prísny pohľad trénera hostí hovoril jasnou rečou. Lokomotíva naháňa už niekoľko rokov zašlú slávu, fanušíkovia športu dobre vedia, že hrávali aj najvyššiu slovenskú, dokonca aj československú súťaž. V roku 1978 porazili aj slávne AC Milano a takto pred 25 rokmi vyhrali 3-2 doma nad Humeným. Šepitiňa, výborný center, Popovec, 3-2. Predstavte si to, čo sa tu udialo na štadióne Lokomotívy. Dnes popoludní Pavol Diňa vybojoval loptu. Áno, takto zbehol do 16-ky, ľavačkou presne odcentroval na Igora Popovca a najlepší strelec Lokomotívy už z tejto pozície nezaváha. Zápas sa otočil absolútne. 2-0 vyhrávali futbalisti Chemlonu Humenné a 3 góly za sebou domáci futbalisti zvrátili priebeh stretnutia. Máme taký dojem, že vás tento zápas, hlavne druhý polčas, mohol aj troška pobaviť. No a želajme si, aby góly padali aj v tých ďalších zápasoch. Góly padajú, ale už dávno v úplne iných súťažiach. Po páde na dno sa pomaličky Lokomotíva šplhá naspäť. To, že majú veľké ambície, je jasné. V súčasnej zostave hrá napríklad aj bývalý ligový hráč Matej Podstavek. Prišiel som do Košic už teraz za manželkou a za prácou a chcel som niekde hrať futbal a Lokomotíva, sympatický klub, tak som rád, že som tu. Silu kádra bolo od úvodných minút vidieť aj na ihrisku. Loki mali prevahu, ale Rožňavčania neboli odovzdaným súperom. Navyše ich hnali spomínaní skalní fanúšikovia, ktorých promile bolo zatiaľ pomerne v poriadku. Spoznali sme to podľa toho, že ešte plynule prepínali medzi slovenčinou a maďarčinou. Zembe modom, zembe. Rožňava! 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 Pavol! Hej, Pavol, dobrá kára, ty! Kaktus, napískaj! Kaktus? Ivan. Volaco, pozor! Hej! Kaktus, daj! Po pol hodine hry, ale týmto chlapcom zmrzol úsmev na tvárach, Lokomotíva išla do vedenia po gole Miroslava Ivana. Gólik to síce nebol výstavný, ale pre hostí mal v tej chvíli aj cenu zlata. Do polčasu boli hostia ešte spokojnejší, v 39. minúte zvyšoval totiž už na 2-0 pre Loki Martin Leško. Do šatní mohli odchádzať domáci spokojnejší, no neodchádzali. Filip Kováč si totiž strelky na nohu neobul a z hostujúceho brankára urobil hrdinu. Verím tomu, že áno, dáme prvý gól, či teda gól do 10 minút a potom ešte to bude zaujímavý záver. Tvoj tým na výsledok? Dúfam, že 2-2. Prekvapilo ma to, Rožňava hraje celkom sympatický futbol.
prekvapilo ma to, že je to také jednoznačné, dá sa povedať skore, tak len udržať do konca zápasu. Vyhrá dneska tá Lokomotíva? Dúfame, že bude 2-2, najmenej. Ale to musíš nastúpiť. Hej, dáš mi ho, ne. Ja ti nedám nič, všetko máš. Ak ti dám moje kolena, keď mi dáš. Ak ti dám moje kolena, tak tu môžeme zostať. Je 2-0, nemáme čo stratiť, hrajme, hej. Hrajme, šanci boli, musíme ďalej hrať. Dobre, hráme, nebojíme sa, pýtame si, 2-0 je fakt, nemáme čo stratiť. Antifutbol hrajú, dvaja stopéry, dlhé, lopty, nič iné. Preto musíme ísť bližšie ku ním, lebo tí nemajú, tí krajní obranci nemajú až také nákopy. To je celkom dobré. Viem, že tam netreba nákopy. Na toho podstave, to tam ťažko. Rožňavčanom zostávalo len dúfať, pretože 0-2 sa proti takémuto súperovi neotáča veru easy. A na ihrisku ich v druhom polčase čakala tvrdá realita. Po 16-ku ešte ako tak, ale do jej vnútra ani omylom. A keďže góly na ihrisku nepadajú, poďme si odskočiť na chvíľočku do ďalšieho príbehu. Písal sa 1. august 2021 a vy ste rozhodli o tom, že naše kroky povedú na zápas Betliar Pača. V ľúbeznom prostredí sa zrodil nový hrdina inej ligy, Miloš Galo, alias Maradona z Betliara. Ten svojou kontroverznosťou zaujal natoľko, že ho prakticky spoznalo celé Slovensko. Poďme si ho trošku pripomenúť. Zaujímavejší ako úvodný gól bol bez pochyby útočník domácich s číslom 10, Miloš Galo. Bývalý druholigista rečnil, filmoval, hádal sa, no jednoducho zápasy užíval plnými dúškami a nás teda zaujal poriadne. On jasne, na mňa, na čižmu nebude pískať akýkoľvek faul. Hviezdny moment prišiel v 77. minúte. Urobil jedného, druhého, tretieho a štvrtýho poslal k zemi. Poďme ešte raz a pomaly. Jedného, druhého, tretieho a štvrtý. No áno, v tom je ten fór. Štvrtý zákerák tam nie je. Miloši, tohle sa nedelá, kozenka ti zdechne. Ale ak existuje futbalový boh, tak je to práve Milošov bratranec, lebo z následného priamého kopu to trafil krásne do siete. Trošku si tomu pridal, či? Bol to aj faul, aj trošku som asi pridal, ale faul bol. A prečo sme sa vrátili takto v čase? No pretože sme Miloša po mesiaci a pol stretli práve v Rožňave. Hneď ako sme vystúpili z auta, smeroval reským krokom k nám a my sme v prvej chvíli nevedeli, či nám jednu za tú popularitu vylepí, alebo sa pobratáme. Keď si videl prvýkrát to video, ktoré sme dali, tak čo si povedal? Nahneval si sa, povedz pravdu, alebo si bol potešený? No, najprv som bol potešený a potom som bol nahnevaný, lebo hneď mi volá môj syn, že či som normálny a že takto zaútočím na rozhodcov takto cítim proste. My ti ďakujeme, pretože ty si urobil najsledovanejšie video tejto sezóny inej ligy. To patrí tebe. Tak dúfam, že dostanem nejakú odmenu. A ja ju mám práve v ruke, ani si to nevšimol. Takže Maradona z Betliara odo mňa dostáva v tejto chvíli toto naše krásne iná tričko, iná liga tričko. Čo na to hovoríš? Ďakujem veľmi pekne. Miloš Galo alias Maradona z Betliara, daj pozdrav. Ďakujem. A ja ďakujem. Nie som teplý. Nie ani ja. Miloško je kamarád a tento príbeh tak dopadol aj pre nás dobre. Ako dopadli Rožňavčania asi tušíte, ale poďme si to definitívne potvrdiť. Domáci chceli aspoň remísku, ale nakoniec mohli chytiť aj väčšiu nakladačku. Lokomotíva na to totiž šance mala. Gól však už nepadol a tak sa duel o prvé miesto v tabuľke skončil 2-0 pre Košičanov. Dneska naozaj veľmi dôležitý zápas. Jasne, tak pre nás určite, lebo Rožňava je veľmi dobré mužstvo a idú tiež na postup, takže dôležité 3 body. Sú určite ciele, že byť minimálne v tej druhej lige, hej, ale je to obrovský kus roboty tu na... Bude to ešte dosť ťažké, ale verím, že sa to podarí. Ty si taký smutný, tu sedíš bez trička, čo, nemáš? Strachy? Tak mrzí nás to všetkých. Tak to verím, že vás to mrzí. Sme chceli 3 body trošku sa natiahnuť na tú Lokomotívu, ale sa nepodarilo. No. Škoda.
majú tam predsa len podstavek Real Ligu za Podbrezovú. Tak podstavek, nepodstavek, nás to nezaujímalo vôbec, ale tak škoda, mrzí nás to, chceli sme dneska vyhrať doma. Už je teda jasné, že domáci fanúšikovia pili od smútku, ale pili a spievali približne rovnako, ako keby vyhrali. My neskromne veríme, že aj vďaka nášmu príchodu. Mal som pripravené motorovú pilu bez lišty, bez reťaze, reku naštartujem. A bez randy to tak som mal. Odložená je v krčme, motorová pila. A prehovorím ma, že to nie, to neplatí. Takže normálne, keby padol gol, tak... No určite, naštartujem. Naštartujeme motorovú pilu a ideme. Všetko bude. Odvoďte mu topánky, že také nemá nikto. Nemá nikto. 97. Aké 16. Také zvuk zároveň. 16. nemá nikto. Jordan v nehral. Nehral, to čo Michael Jordan, to nič. To v Rožňave sa nevidí, tato. A to kde také predávajú? Hoci kde. Akože nie. Cez internet nie. Musím objednávať, ale akože fakt. Hoci kde. Také isté, jak má on, alebo on, kúpim, ale musím cez internet. Ešte jeden! Ešte jeden!